Takže ľudia, zdravím vás v dnešnom videjku. V dnešnom videjku som si pre vás pripravil 3 so 4 miesami, ktorý vás určite pobaví, tak poďme sa na to pozrieť. Na toto kúzlo potrebujem balíček žolíkových kariet, v ktorom si nájdem 4 esa. Hej, jedno, druhé, tretie, štvrté. Takže mám tu 4 esa. A teraz ku každému z tohto esa si dáme po 3 karty, takže ideme 3 karty sem, 3 karty sem, 3 karty sem a 3 karty sem. Toto si už môžeme odložiť. Takže na začiatok mám tu eso srdcové. Dobre? Čiže sledujte, mám tu 1, 2, 3, 4 karty. Hej, ešte raz mám tu 1, 2, tu sú 2 karty, 3, 4 karty. Ktorá je podľa vás ESO? Toto? Takže túto kartu odložím, toto nie je ESO a tak to urobím. Ani toto nie je ESO. Mám tu druhé ESO. Znova 1, 2, 3, 4 karty. Teraz tu mám ESO žalúďové. Čiže mám tu ESO žalúďové, toto ESO si zoberiem. Čiže tu mi zostali 3 karty, ktoré ani jedna nie je ESO. Znova takto pobúcham a ESO nám zmizlo. A naposledy ESO gulové, 1, 2, 3, 4 karty. Znova ESO gulové si otočím. Čiže tu mi zostali 3 karty, ktoré nie sú ESA. Urobím takto. A ESO nám zmizlo. A ako môžete vidieť, tu mám tie 3 stratené ESA. Takže vítajte v tutoriáli na toto kúzlo, na ktoré budete potrebovať balíček žolíkových kariet, z ktorého si vyberete 4 ESA. A k tomu budete ešte potrebovať ďalšie 3 ESA, ktoré sú ale obojstranné. Takže máte vlastne 7 S a 3 z toho sú obojstranné. Tieto 3 ESA som si ja vyrobil, som si zobral 3 ESA a 3 ľubovoľné karty a zlepil som si ich, čiže si to môžete tak urobiť aj vy. Tak. A prejdeme k samotnému triku. Tieto 3 obojstranné ESA plus ESO listové si dáte niekde do balíčku a tieto 3 normálne ESA dáte na vrch balíčka. Čiže tieto 4 nechajte niekde v balíčku stratiť. S takýmto nachystaným balíčkom môžete prísť za divákom. Poviete, že na toto kúzlo budete potrebovať 4 ESA, tak si tie 4 ESA nájdete. Jedno, druhé, tretie, ale pozor si musíte dať, aby ste pri vyťahovaní neodhalili, že sú to obojstranné ESA. Štvrté, tak. Teraz poviete, že ku každému z týchto S dáte 3 karty. Tak začnete tým ESom listovým, prvé 3 karty, 3 ESA a dáte si to k nemu. Potom po 3 ľubovoľné karty k týmto ESám a začnete. Teraz si zoberiem ESO gulové. Toto ESO gulové si dáte na druhú pozíciu. Takto premiešate 1, 2, 3, 4. Čiže už bude na na tretej pozícii. A teraz trošku ťažšia časť. Karty si chytíte takto. A idete takto berať karty a idete rátať. 1. Dáte si ju dole. Teraz zoberete 2 karty. Jednu normálnu a jednu obojstranné ESO, hej. Čiže ešte raz. 1. Zoberete 2. Poviete 2, tuto si tu samozrejme necháte, tieto 2 karty ukážete a poviete, že to nie sú ESA a potom poviete 3, 4. Spýtajte sa diváka, ktoré je podľa neho ESO, povie toto, tak tuto odložíte a potom nejaký ten ťah, akože túto kartu prenášate sem a ukážete, že to ESO zmizlo. Hej, takže ešte raz.
Esa si dáte na druhú pozíciu, premiešate, čiže bude na tretej a teraz idete. Zoberiete jednu, dáte dole, prichytíte si ju, zoberiete dve, poviete 2, ukážete 3, 4 a ani jedno nebude ESO. Druhé ESO, to ukážete znova, že máte iba 4 karty, dáte si ho na vrch 4 kariet. Teraz pod týmto ESom jedným si dáte medzierku a tie 3 karty pod ním si otočíte takto. Si ich otočíte, hej. Čiže teraz budú všetky karty vlastne tvárou hore. Čiže si ich otočíte, ešte raz, čiže ESO, medzierka, takto si ich otočíte. Nie je to až také dôležité, čiže divák môže vidieť, že ste si ich otočili. Teraz poviete, že zoberete ESO, ale v skutočnosti urobíte double lift, otočíte 2 karty. Čiže zoberiem ESO, 2 karty ste otočili. Tu mám to ESO a tieto 3 karty ani jedno není, hej, ESO. A obie strany ESO je už tu. A poviete ESO dám znova sem a ESO zmizlo. To isté urobíte aj s treťou kôpkou, pardon. Znova srdcové ESO na vrch. Spodné karty si takto otočíte. Urobíte double lift. Poviete, toto ESO si zoberiem. Čiže tu sú tie 3 karty. A magické gesto, ESO zmizlo. A potom už iba odhalíte, že tie 3 ESA sú naozaj tu. Takže to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, nerobte nič. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Tak zatiaľ dovidenia. Majte sa.